Ahoj ľudí, dnes by som sa vám chcela vyjadriť k tomu podľa drinku. Ja už sem čítala zloženie a je to ďaleko lepšie ako Prime, ale každej rovnako píše, že to bude niečo ako Prime a možno aj ja sama si to budem kupovať. Teraz si ich budem kupovať 6, pretože jeden stojí 25 kč alebo pre Slovákov 1 euro a to je dobrý, ale aby ste si nemysleli, že som taká fanúšička Fizzyho, tak vám poviem, že sa na tomto priživujem. Inak to pitie má 19 kalórií a to je neviem, ale je to lepšie ako Prime. Jediné čo ma štve tak to, že si nemôžeme kúpiť napríklad len 1 alebo 2, ale 6, takže nákup vás bude stáť 150 kč alebo 6 až 7 euro, kedy tak keby som to euro mala blbo, tak sorry, som z Česka a toto je už na mňa veľmi tak čau.